Rádio Slovensko. Cesta okolo Slovenska s Fordom Puma. Dnes sme sa tu zišli pri veľmi milej a peknej príležitosti, pretože sme súťažili v Rádiu Slovensko o 4 Fordy Puma 4 týždne. A naši poslucháči ich chceli získať na základe súťaže. A konečne sme prišli k tomu, že môžeme víťazov odmeniť a že budú šťastní odchádzať už na novúčičkom aute. Ja ďakujem pekne. Ja by som chcel povedať a poďakovať Rádiu Slovensko, že sme mali príležitosť participovať na tomto milom projekte. Chcel by som takisto výhercom zapriať veľa príjemných zážitkov a veľa šťastných kilometrov. Páči sa mi veľmi, som spokojná. Dúfam, že sa nám bude dobre jazdiť. Sedí sa pohodlne. Uvidíme prvú jazdu. Naša cesta povedie na východ do Vranova na Topľu. No, veľmi dobre. To som ani nečakal, že k takému auto príde. No, už uvažujeme už v súvislosti s touto koronou. Neviem, ako to bude, ale nejaké tie výlety určite podnikneme. Rádio Slovensko, cesta okolo Slovenska s Fordom Puma.